Pozdravujem vás pri našom podcaste, ktorý sme pripravili v rámci projektu Rozvoj prírodného turizmu na Muránskej planine. Tento projekt má hlavne za cieľ teda zlepšiť služby alebo vytvoriť možnosť pre rozvoj služieb v oblasti prírodného turizmu v regióne Muránskej planiny, čím sme ponúkli ľuďom viaceré možnosti vzdelávania sa alebo zlepšenia si vedomostí ohľadom prírody a zákonitosti v prírode. Ale súčasťou toho je samozrejme aj rozšírenie si poznatkov o legislatíve ohľadom prírodného turizmu. A na to sme si prizvali nášho hostia, Evku Kovačechovú, ktorá sa teda v legislatíve venuje práve aj v tej forme enviro legislatívy. A teda Evka, vítam ťa u nás a môžeš nám niečo aj o sebe povedať. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie do vášho podcastu. Ja som advokátka už viac ako 20 rokov. Spolupracujem so združením Via Juris, ale aj s inými združeniami a organizáciami v treťom sektore a venujem sa predovšetkým oblasti environmentálneho práva a ochrane právneho štátu. Našim divákom by bolo dobre, keby sme im vedeli niečo povedať viacej o tom, že ak by chceli začať robiť napríklad v službách prírodného turizmu, že by chceli byť buď sprievodcovia v budúcnosti alebo lektori, tak na čo by sa mali ako keby zamerať, alebo keby si nám vedela povedať niečo o tom, že kto je to lektor, kto je to sprievodca, kto je to horský vodca, možno nejaké také základné pojmy. Ak sa niekto chce venovať téme sprevádzania alebo lektorovania v oblasti prírodného turizmu, tak okrem nejakého toho prvotného nadšenia a chuti, ktoré sú samozrejme nevyhnutné, je dôležité aj aby sa trošku zorientoval v legislatíve. A to aj z toho dôvodu, že u nás nie je nejakým spôsobom upravený priamo sprevádzanie alebo lektorovanie v oblasti prírodného turizmu. Čiže musíme hľadať možnosti, aké nám naša legislatíva poskytuje. V našich zákonoch poznáme niekoľko možností, akým spôsobom sa možno pohybovať po horách alebo v prírode v sprievode nejakého odborníka. Predovšetkým sú to samozrejme horskí vodcovia, ktorí ale sprevádzajú v tých najvyšších horstvách, najmenej dostupných horstvách a teda v oblastiach, kde sa dbá predovšetkým na bezpečnosť pohybu osôb v horách. A v podstate sa dá povedať, že pri tej bezpečnosti a pri tom, ako sa snažia zdolávať pomerne ťažké terény, asi bude málo priestoru a času na to, aby sa venovali nejak veľmi podrobne prírodnému turizmu, čiže vlastne horských vodcov môžeme nechať bokom, lebo v podstate riešia trošku iné sprevádzanie osôb v prírode, ako by to robili, alebo ako to robia sprievodcovia alebo lektori prírodného turizmu. Máme tu ale aj iné možnosti. Sú to napríklad horskí sprievodcovia, ktorí tiež sú zakotvení v rovnakom zákone ako horskí vodcovia, to je zákon o horskej záchrannej službe. A horskí sprievodcovia už sa pohybujú, keď to mám povedať veľmi zjednodušene, trošku možno v nižších polohách ako horskí vodcovia. Nie v takom náročnom teréne, ale stále v teréne, kde sa predovšetkým dbá na bezpečnosť pohybu osôb na horách. Ale horskí sprievodcovia pri svojej činnosti môžu okrem iného podávať aj výklad, ktorý sa týka napríklad aj prírodných krás. Ďalšie osoby, ktoré sprevádzajú po prírode, sú samozrejme pracovníci ŠOPky, štátnej ochrany prírody, teda predovšetkým pracovníci národných parkov. A toto sú presne ľudia, ktorí poskytujú výklad sprevádzaným osobám, ktorý je zameraný predovšetkým na krásy a cennosti toho príslušného národného parku. Čiže to sú vlastne presne tí sprievodcovia prírodného turizmu, tí, ktorí upozorňujú na to, čo ten príslušný národný park poskytuje. V tejto súvislosti môžeme povedať napríklad aj to, že nemusia to byť nevyhnutne len interní zamestnanci, ale môžu to byť aj externisti, ktorí by s príslušným národným parkom uzavreli nejakú zmluvu o spolupráci a na základe takejto zmluvy by mohli sprevádzať oni záujemcov o krásy príslušného národného parku. No a potom ešte je tu samozrejme tá kategória všeobecná sprievodcovia v cestovnom ruchu, ktorí ale sa skôr venujú sprevádzaniu v rôznych iných oblastiach, často mestské oblasti a podobne. A nemáme nejakú takú špeciálnu osobitnú kategóriu sprievodcov v prírodnom turizme. Čiže toto sú také tie základné kategórie asi. A keď vlastne nie som zamestnancom Národného parku alebo nie som horským sprievodcom, čiže nemám ten certifikát a ten dlhý kurz, ktorý treba absolvovať,
Tak aká je taká najjednoduchšia forma, napríklad keď sa chcem venovať aj deťom, školám alebo nejakým menším skupinkám ľudí, aká je taká najjednoduchšia forma, aby som to mohol robiť na tomto území napríklad? Vychádzam teda z toho, že chcel by si byť ten lektor alebo sprievodca prírodného turizmu v nejakej konkrétnej lokalite, povedzme v lokalite Národného parku Muránska planina alebo v inom národnom parku. V takom prípade by bolo asi ideálne zvoliť možnosť, ktorú poskytuje živnostenský zákon, a to je možnosť tzv. Voľnej živnosti, ktorá teda nevyžaduje žiadne špeciálne vzdelávanie, žiadne špeciálne osvedčenie ani nejaký certifikát. A v podstate okrem iných kategórií je tam aj napríklad taká kategória, ktorá sa volá mimoškolská vzdelávacia činnosť, v rámci ktorej by bolo možné poskytovať aj takéto aktivity, takéto služby, teda nejaký sprievodca alebo lektor v prírodnom turizme. Čiže vychádzame z toho teda, že nejakou formou by ten človek to chcel robiť, hej, čiže by mohol byť tou mimoškolskou vzdelávacou činnosťou. Ale teda je asi aj dôležité, aby ten lektor mal nejaké vedomosti alebo zručnosti. A vlastne aj tento projekt je o tom, že im tie vedomosti a zručnosti sa pokúsime nejakou formou ako keby hlavne takou praktickou ako keby ukázať. Čiže tým, že si absolvovali tie vzdelávacie kurzy, takže tie vedomosti mohli nadobudnúť. Samozrejme robíme aj tie vzdelávacie filmy k tomu alebo vzdelávacie videá, kde si to môžu ešte opätovne potom pozrieť v kľude, aby si to všetko zapamätali. Čiže vychádzam z toho, že také niečo už ten lektor ovláda, čiže môžeme povedať, že už má nejaké tie vedomosti a už ide si plánovať ten nejaký produkt svoj alebo tú trasu, tak čo mu hovorí krajina? Alebo aké máme nejaké obmedzenia v rámci našej krajiny? Alebo ako to je vlastne? Predpokladajme, že sme v nejakom území, ktoré má kde lektori sprevádzajú v nejakom území, ktoré je cenné, ktoré je niečím vzácne, a zvyčajne teda ide o územie, ktoré je v nejakom stupni ochrany. Na Slovensku platí 5 stupňov ochrany od 1. po 5., kde ten prvý v zásade nemá nejaké obmedzenia, ale od 2. až po 5. vždy pribúdajú nejaké obmedzenia toho, čo všetko v tej krajine môžeme robiť, až po ten najprísnejší 5., kde tých našich možností je veľmi málo, by som to mohla povedať. Začíname ale tým, že na Slovensku platí možnosť chodiť po voľnej krajine bez obmedzení. To je veľmi dôležité a je to určite veľmi dôležité pre lektorov prírodného turizmu a ľudí, ktorí radi chodia do prírody, pretože takýmto spôsobom môžu chodiť po pozemkoch, ktoré sú súkromné, či už urbárske, alebo patria nejakým iným fyzickým osobám, právnickým osobám, obciam a podobne, teda nemusia to byť nevyhnutne štátne pozemky, ale náš zákon, naša legislatíva nám umožňuje chodiť aj po takýchto pozemkoch, čo je pre ľudí, ktorí majú radi prírodu, určite veľmi dôležité. Ak chce lektor teda už zobrať nejakú skupinu ľudí niekam na nejakú lektorovanú prechádzku, tak určite prvé, čo by si mal naštudovať, je zákon o ochrane prírody a krajiny. Mal by vedieť, aké stupne ochrany sú na danom území a čo všetko v danom území potom môže robiť. Napríklad od 3. stupňa ochrany sa môže pohybovať len po značkovaných turistických trasách, prípadne lesných cestách alebo iných cestách. Nie je možné pohybovať sa voľne, iba v prípade, ak napríklad okresný úrad stanoví, že v tejto oblasti, napriek tomu, že tu je 3. stupeň ochrany, je povolený voľný pohyb v prírode aj mimo značkovaných trás. Ďalšie, čo by mal vedieť takýto lektor, mal by poznať návštevný poriadok tohto národného parku, pretože ten mu veľmi podrobne určí, čo všetko v tom národnom parku je možné. Teda, či je možné sa tam pohybovať aj v noci alebo nie, či je možné v národnom parku táboriť, kde je možné táboriť, či je tam možné bivakovať, kam môže chodiť a kam nemôže chodiť, za akých okolností. Čiže to sú určite dva základné zákony, ktoré by takýto lektor mal vedieť a poznať. Spomínala si teda o tých stupňoch ochrany, čiže od 3., ak to správne chápem, od 3. stupňa ochrany využívame predovšetkým tie turistické značené trasy. A čo druhý stupeň ochrany, lebo máme napríklad chránené krajinné oblasti alebo ochranné pásma národných parkov, kde platí druhý stupeň ochrany, tak tam je teda pohyb voľný, takisto ako v 1. stupni? Alebo... Áno, tam je pohyb osôb voľný, čiže môžeme sa pohybovať rôzne, nemusíme chodiť len po turistických značkovaných trasách, ale samozrejme, vzhľadom na to, že sa nepohybujeme po území, ktorého sme my vlastníkmi, tak sa musíme pohybovať po území s nejakou citlivosťou, čiže nepoškodzovať územie, stromy, kry, rastliny, živočichy a podobne. Môžeme sa pohybovať vo voľnej krajine,
vtedy, ale nemôžeme nič poškodzovať samozrejme, ani zanechávať nejaké stopy, hej, pochopiteľne. V podstate, keby som bol lektor a chcem si naplánovať nejakú trasu na území Národného parku, tak najlepšia cesta je asi priamo osloviť ten Národný park a s nimi možno aj prekonzultovať tú trasu. A teda môže byť taký prípad, kedy asi by som chcel okruhovať niečo. Hej. Ja teraz mám tam turistickú trasu, ale zrazu na to dokončenie toho okruhu mi tam chýba. Viem, že tam je nejaká lesná cesta, ktorá ale není značenou trasou. Dá sa nejako vysporiadať aj s týmto, že by som vlastne napríklad také zaokruhovanie spravil pri spolupráci s tým Národným parkom? Alebo... V takom prípade je možné požiadať o výnimku z pohybu v vyšších stupňoch ochrany, napríklad vo 4. stupni ochrany, kde sa požiada príslušný okresný úrad v sídle kraja o poskytnutie výnimky. Vždy sa k tomu vyjadruje správa Národného parku, alebo teda šopka. Je možné takú výnimku dostať. Nie je to samozrejme zaručené, neznamená to, že takú výnimku vždy dostane žiadateľ, ale môže ju dostať. A zase samozrejme v takej výnimke budú určené podmienky, za akých okolností a akým spôsobom sa môže potom pohybovať pri tom vyššom stupni ochrany. Čiže v podstate, keď sa vlastne ten lektor alebo sprievodca dohodne s tým Národným parkom na nejakej trase, že to je pre ten Národný park OK, na tých podmienkach, Národný park vydá nejaké stanovisko, úrad môže potom vydať vlastne rozhodnutie, kde mu schvaľuje tú výnimku na pohyb za určitých podmienok. Tak to je vlastne ako keby tá možnosť na území Národného parku, kde Národný park je správcom toho územia, ale je také niečo aj v tej voľnej krajine napríklad, lebo poznáme správcov územia alebo vlastníkov území aj na úrovni obci alebo samospráv, tak myslíš, že sa dá aj takto so samosprávou dohodnúť, že by to bola tiež cesta? No, ako som hovorila v úvode, my máme na Slovensku garantovaný voľný pohyb v krajine, samozrejme záleží od toho stupňa ochrany. Ale určite, napríklad v prípade obecných pozemkov, obecných lesov, je dobré dohodnúť sa aj s tou obcou, že takúto nejakú aktivitu chcem plánovať. Mohlo by to byť zaujímavé aj pre tú obec, takýmto spôsobom by aj obec mohla dať o sebe vedieť, mohla by prilákať nejakých ďalších ľudí, ktorí by prišli navštíviť obec a okolité lesy. Čiže určite by bolo dobré a vhodné aj takýmto spôsobom vlastne spolupracovať so samosprávami, ak majú lesy obecné, ktoré môžu byť voľne dostupné a nie sú v tých najvyšších stupňoch ochrany napríklad. Prírodný turizmus v podstate je taký pojem, ktorý nie každý ho pozná. Je to viac menej také odvetvie cestovného ruchu, ktoré sa vyvíja. Pre spoločnosť máme pocit, že je veľmi osožný, že veľmi má pozitívny vplyv na ľudí. Je to vlastne zvyšovanie povedomia o území, o našich hodnotách, našich území, kde žijeme. Ale teda na Slovensku ako keby ešte nie je stále to nejak dotiahnuté aj legislatívne, že napriek tomu, že už sú také tie pilotné aktivity, pilotné projekty, napríklad ako aj tento, kde sa to snažíme nejako nastaviť, aby to sa na Slovensku konečne rozbehlo, tak ako to je vlastne s tou legislatívou toho prírodného turizmu v súčasnosti alebo do blízkej alebo nejakej ďalekej budúcnosti? Ako to vidíš ty napríklad? Tak je pravda, že napríklad horskí vodcovia alebo horskí sprievodcovia sú v zákone upravení, zakotvení, je jasné, aké podmienky musia splniť na to, aby sa mohli stať. Získajú živnosť, v rámci tých viazaných živností môžu vykonávať svoju činnosť. Podobne sprievodcovia cestovného ruchu, takisto do nejakej miery v zákone majú jasne vymedzené možnosti, ako sa môžu stať sprievodcami, na základe akej živnosti vykonávajú túto činnosť. V prípade lektorov alebo sprievodcov prírodného turizmu takúto možnosť zatiaľ nemáme, a to napriek tomu, že, ako si aj povedal, prírodný turizmus je zrejme spôsob, akým sa aj do budúcna bude čoraz viacej spoznávať, budú mať možnosť ľudia čoraz viacej spoznávať prírodu okolo seba a aj mnohé tie najvzácnejšie časti prírody, pretože je to spôsob, ktorý je veľmi nenásilný a v zásade nejakým spôsobom neničí tú prírodu, čiže je prospešný a je prospešný aj pre tých ľudí, lebo ich citlivuje samozrejme. Čiže aj z tohto dôvodu domnievam sa, že bude väčší dopyt po lektoroch a sprievodcoch prírodného turizmu. Preto by bolo dobré, aby boli nejakým spôsobom v legislatíve upravení jednoznačne, aby bolo jasné, čo musia splniť, na základe akého oprávnenia môžu túto činnosť vykonávať. Môžeme sa pozrieť do zahraničia, akým spôsobom je to riešené inde trebárs.
V Čechách aj sprievodcovia cestovného ruchu alebo sprievodcovia prírodného turizmu sú voľná živnosť, čiže vlastne nemusia spĺňať nejakú certifikáciu alebo niečo podobné. To sú krajiny ako napríklad Portugalsko, kde je viacero možností sprevádzania. Sú tam horskí sprievodcovia, morskí sprievodcovia a potom sú tam sprievodcovia takého prírodného turizmu, kde tí prví dvaja musia spĺňať pomerne vážne podmienky na to, aby mohli získať certifikáciu, pretože sprevádzajú v lokalitách, kde treba dbať na bezpečnosť ľudí viacej ako tí sprievodcovia v prírodnom turizme. Podobne v Slovinsku takisto sú zase rôzne kategórie, či už sú to sprievodcovia na národnej úrovni, tí musia preukázať nejakú väčšiu mieru vedomosti a poznania. A potom sú sprievodcovia v prírodnom turizme, ktorí sprevádzajú v nejakej menšej lokalite, v nejakom miestnom území, kde nepotrebujú poznať samozrejme topografiu celej krajiny, ale potrebujú poznať len toto dané územie. Čiže tiež sú kritéria na získanie oprávnenia vykonávať takúto činnosť nižšie stanovené ako v prípade tých, ktorí sprevádzajú v celej krajine. Takých možností teda je viacej okolo nás, možno, že by bolo dobre sa tým inšpirovať. Už viem, že pokusy o zakotvenie sprievodcu alebo lektora prírodného turizmu nejaké boli, zakotvenie v legislatíve. Zatiaľ nevyšli, ale ja dúfam, že toto pochopia aj poslanci alebo teda tvorcovia legislatívy a takúto možnosť do zákona dostanú. Ako sledujem, tak viac menej ten prírodný turizmus v zahraničí ako keby jedným z takých pilierov aj tých chránených území, napríklad tých národných parkov, že to je jedna zo služieb, ktoré poskytuje ten národný park. A u nás sa stále ako keby ešte nevytvorili tie podmienky. A presne, že aj to, že taká tá kvalifikácia, že kvalifikácia na toho horského sprievodcu alebo na vodcu, tak tá je naozaj vysoká, lebo tam ide hlavne o tú bezpečnosť. A v tom prírodnom turizme teda hlavne je skôr o to také vzdelanie a poznávanie, tak asi pravdepodobne možno aj kvôli tomu tí lektori nepotrebujú absolvovať tie všetky možné tréningy a kurzy na to, aby mohli zobrať skupinku detí alebo skupinku ľudí, nejakú rodinu na ten nejaký jednodňový alebo poldňový výlet niekde, na poznávací. Presne tak, že tie kritériá pri lektoroch alebo sprievodcoch prírodného turizmu by mali byť stanovené primerane tomu, akú činnosť idú vykonávať a pre koho tú činnosť idú vykonávať. Idú vykonávať pre širokú verejnosť. Určite deti a študenti, žiaci budú veľká časť ich klientov, keď to tak môžem povedať. Takže tomu by mali zodpovedať aj tie kritériá a podmienky na to, aby získali oprávnenie alebo aby mohli túto činnosť vykonávať. Určite nemá zmysel pre sprievodcov v prírodnom turizme absolvovať takú náročnú prípravu, ako absolvujú napríklad horskí sprievodcovia, ktorí potrebujú vedieť, preukázať, že sa vedia pohybovať v náročnom horskom teréne, v zime, v lete a podobne. To nie je dôvod, aby sprievodcovia prírodného turizmu mali stanovené ako podmienku. Samozrejme ale, že sprievodca alebo lektor prírodného turizmu musí byť človek, ktorý dobre pozná to dané územie. Či už pozná jeho históriu, jeho prírodné krásy, morfológiu, jednoducho časti prírody, kde chce sprevádzať iných ľudí, musí poznať natoľko dôverne, aby vedel o nich niečo povedať. Čiže určite je dôležité, aby takýto človek bol dostatočne vzdelaný o tej prírode, o ktorej chce vysvetľovať niekomu ďalšiemu. A teda v podstate garantom tohto môže byť napríklad aj to chránené územie, že má tých svojich lektorov alebo sprievodcov a teda tým garantuje tú kvalitu tej služby, alebo to môže byť aj nejaká organizácia, nejaké občianske združenie, ktoré sa tomu tiež takisto venuje a asi možno cesta je aj ísť cez nejakú formu tej akreditácie, že ako keby tým akreditovaním toho vzdelávacieho kurzu, ktorý robí, alebo z tých vzdelávacích aktivít, tých exkurzí, tak si vie ako keby preukázať, že sú to ľudia, ktorí sú znali tej témy, ktorej sa venuje, napríklad tej témy prírody, alebo geológie, alebo z čoho. Takže asi toto je tá cesta, aj cestou také nejaké akreditovanie. Určite by bolo dobré získať akreditované vzdelávanie v oblasti prírodného turizmu a ideálne potom aj mierené, cielené na konkrétne lokality, kde by títo sprievodcovia mali pôsobiť. Myslím si, že teda to najdôležitejšie je ten
odkaz, že tá verejnosť, keď si takýto produkt alebo takúto službu objedná a ide na tú exkurziu, tak mala by mať hlavne z toho nejaký pekný zážitok z prírody. To je to asi, čo zanecháva v človeku stopy, že také tie spomienky na to, aké tá príroda, aké má hodnoty. A teda cez tie zážitky to je možno, že aj tá forma, že vlastne veľmi dôležitá asi je tá forma, ako to ten človek podáva tej verejnosti. A teda to bude vlastne naša druhá časť tohto podcastu bude hlavne teda venovaná tej forme, akým spôsobom podať ten výklad alebo spraviť tú exkurziu tak, aby bola zaujímavá pre tých ľudí, aby mali z toho naozaj pekný zážitok a aby sa v nich budoval ten pozitívny cit k našej krásnej prírode. A teda sa chcem poďakovať touto cestou aj Evke Kovačechovej, ktorá nás sprevádzala teraz našou legislatívou na úseku tej prírodného turizmu. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie a prajem veľa pekných chvíľ v prírode. Ďakujeme. Tak ahojte. Ahojte, vítajte pri druhej časti nášho podcastu v rámci projektu Podpora rozvoja prírodného turizmu na Muránskej planine. Sedí tu so mnou Silvia Cochová, riaditeľka Centra dobrovoľníctva. Môžeš nám o sebe pár slov povedať na úvod? Ahoj Majka. Ja okrem toho, teda, že som riaditeľka v Centre dobrovoľníctva, kde teda pôsobím profesionálne, nedobrovoľníčim, tak vlastne som takou aktívnou skautkou a vlastne moje lektorstvo alebo lektoring, keď to mám tak povedať, sa vyvinulo práve v tom neziskovom sektore v organizácii, ako je Slovenský skauting. Tam som sa veľmi veľa naučila a v rámci našej organizácie Centrum dobrovoľníctva vlastne tiež lektorujem niektoré témy. Takže som veľmi rada, že ste ma pozvali na tému lektorov prírodného turizmu, pretože ja som takedy študovala environmentálnu výchovu a príroda mi je veľmi blízka a ešte v dávnych časoch, tak pár 10 ročí dozadu, som aj ja bola tá, ktorá chodila po značených chodníkoch a sprevádzala rôzne cieľové skupiny a snažila sa im prírodu a vzťah k prírode nejakým spôsobom priblížiť. Takže bola to pre mňa výzva a veľmi rada sa podelím o svoje skúsenosti. Presne tak, išla som povedať, že to, že tu sedíš, vôbec nie je náhoda. A my sme vlastne týchto našich lektorov zapojených do týchto workshopov. My sa im snažili odovzdať veľa vedomostí za tých uplynulých 5 workshopov a tento 6. bol taký špeciálny, pretože sa im snažíme vštepiť aj také, že zručnosti, aby keď už tie vedomosti majú, aby keď prišli k tej praxi, k tej samotnej exkurzii, aby vedeli nie len, že čo odovzdať, ale ako to odovzdať, aby to títo účastníci čo najlepšie prijali. Takže poďme sa o tom porozprávať. Kto je podľa teba takýto lektor prírodného turizmu a aké by mal mať zručnosti? Lektor je pre mňa človek alebo lektorka, ktorý si uvedomuje, s akým cieľom ide tých ľudí sprevádzať a čo chce, s čím majú tí ľudia odchádzať. Hej? Čiže je tam veľmi silný nejaký edukatívny moment a to, že sa to deje v prírode a že tá príroda teda nemá byť kulisa, ale má byť tá učebnica je len ako keby veľká pridaná hodnota toho celého vzdelávania. Lektor prírodného turizmu určite vychádza z rôznych princípov environmentálnej výchovy, vychádza vlastne z veľkého množstva informácií, ktoré o danom prostredí, v ktorom on pôsobí, musí mať a musí vedieť, čiže tá vedomostná báza je veľmi veľká. My tu za teba
tebou máme na stene časť prednášky, ktorú som vlastne pre nich vytvárala a tvorila. A ja by som tak rada začala od začiatku, že vlastne lektor je človek, ktorý má teda nielen tie vedomosti, ten mozog s tými všetkými poznatkami, dokonalými podľa mňa musí poznať, lebo aby ho nič nezaskočilo. Ale potom je tam napríklad dôležité to srdce, hej, taká tá vášeň pre tému, tá motivácia, prečo to robím. Toto si vlastne každý lektor prírodného turizmu musí vedieť zodpovedať. A potom čo sa podľa mňa líši od iných tém a hlavne v tejto súčasnej dobe, keď čelíme rôznym globálnym témam aj trendom, hej, čelíme klimatickej zmene a kríze, sú dôležité postoje toho lektora. Čiže lektori prírodného turizmu a lektorky si musia uvedomiť, na čom stoja ich hodnoty, že či sami vedia ísť príkladom životným, pretože veľakrát sa budú stretávať s ľuďmi, ktorí možno, že pôjdu ako príkladom v rôznych environmentálnych zručnostiach. No a potom sú to zručnosti už samotného lektora, hej? Čiže je to taký, akože ak sme si mysleli, že teda je to len človek, ktorý proste príde a zrazu niečo iba povie, tak ono to celkom tak nie je. Lebo ak chceme ľudí učiť vzťahu k prírode, tak vlastne musíme okrem tej vedomostnej bázy u nich vlastne zacieliť aj povedzme na tie emócie, možno na nejaké zručnosti, niečo ich naučiť a možno aj vedieť vysloviť, možno aj nie veľmi pohodlný názor a postoj voči tomu, čo sa v prírode deje. Hej? Takže to je pre mňa lektor alebo lektorka prírodného turizmu. Prichádza veľmi veľa nových poznatkov, veľa nových trendov aj vo vzdelávaní, aj v tej prírode a že vlastne lektori, a to nie je len v prírodnom turizme, sa musia neustále vzdelávať. Hej? Takže to si tak treba povedať, že nemôžem to obsiahnuť všetko a zároveň sa musím pripraviť na to, že budem robiť chyby, že som nespadol učený z neba, ale že spätná väzba je pre mňa dar, lebo proste keď mi to tí ostatní povedia, že čo bolo dobre, čo bolo zle, čo by som mohol zlepšiť, tak vlastne to je aj to celoživotné vzdelávanie, kedy viem nejakým spôsobom sa posúvať ďalej. A vie tento lektor odniekiaľ aj čerpať? Máš nejaké tipy, že čo by takému lektorovi pomohlo možno na začiatku ešte tej cesty? Určite, že orientácia v prírodných témach je jednoznačná, takže musím teda vzdelávať sa a sledovať najnovšie možno nejaké výskumy, možno si sledovať viaceré zdroje informačné o tom, kto čo hovoril, aké filmy boli o danom území natočené alebo o danej téme, ktorú si vyberie. A potom také tie didaktické veci, keby som to tak mala povedať, že to sú tie zručnosti, ako je plánovanie, organizácia exkurzie alebo práca s rôznymi cieľovými skupinami, že to je taká tá didaktická metodická robota toho lektora a lektorky, tak na to existuje množstvo knížiek, ktoré sú na trhu. Tým, že lektori prírodného turizmu sa pohybujú v prírodnom prostredí, kde je viac ako isté, že sa tí jeho klienti alebo účastníci exkurzie stretnú s nejakým zážitkom alebo budú prežívať nejaké pocity, tak sa môžeme časti dotknúť aj akoby zážitkového vzdelávania, ktoré tam určite prebieha. Takže okrem týchto kníh je na trhu aj na Slovensku množstvo vlastne kurzov, ktoré môžu títo lektori prírodného turizmu absolvovať. Takže len si treba dať do vyhľadávača na Google, že chcem absolvovať nejaký kurz lektorských zručností a ja ich teda pozývam k tomu, že netreba sa tak uspokojiť, ale vlastne treba si dohľadať veci, ak sa chcem zlepšiť v nejakých konkrétnych zručnostiach, ako povedzme didaktických. Mňa zaujalo to zážitkové vzdelávanie, že možno je to taká metóda, ktorú ešte nepoznajú úplne všetci, že aký je možno rozdiel medzi takým klasickým vzdelávaním a tým zážitkovým? Že vie to obohatiť toho lektora, keď to skúsi trošku inak? Určite áno, to sa už aj mení, hej, že tie princípy alebo východiska vzdelávania sú rôzne a v škole veľakrát sme zažívali taký, ja to volám po svojom, taký že frontálny útok, kedy vlastne na nás vychrlia sumu kadejakých termínov, poučiek, nejakých teórií a máme si to my nejakým spôsobom spracovať, veľakrát memorujeme, ale
tým, že lektori a lektorky prírodného turizmu idú do toho procesu, že sa prechádzajú v prírode, že pracujú s tým, čo je v tom teréne a pracujú aj s tým zážitkom a prežívaním, tak vlastne potrebujú ten zážitok, ktorý je tam sprostredkovaný a hlavne nejaká praktická skúsenosť, potrebujú nejakým spôsobom spracovať. A to popísal pán Kolb, volá sa to, že Kolbov cyklus, kedy my vlastne z nejakej tej skúsenosti potrebujeme prostredníctvom reflexie, teda dobre cielených metodických otázok, to sa dá tiež všetko dohľadať, doštudovať, aké sú to otázky. Spracujeme tú skúsenosť a vlastne necháme samotných účastníkov tej exkurzie pomenovať, čo videli, čo odpozorovali, čo pri tom prežívali. A oni potom budú sami prekvapení, že vlastne prídu k nejakým možno, že až vedeckým záverom, o ktorých ani nevedeli, že ich majú. Hej. A čo je perfektné, že vlastne ak je dobrý lektor alebo lektorka, tak vie vlastne potom z toho vytiahnuť nejaké ponaučenie alebo nejakú aplikáciu do praxe alebo poučenie a vlastne a znovu ide ten cyklus na novo. Znovu prídeme k nejakému zážitku, máme nejakú skúsenosť, znovu ju zreflektujeme a tak ďalej. Čiže toto je taká jedna z metód, ktorá existuje alebo je popísaná v tom zážitkovom učení, ktorú ja odporúčam lektorom prírodného turizmu využívať. Takže možno, že sa to nedá úplne pri všetkých aktivitách alebo hrách, alebo to nie je nutné, ale vlastne si uvedomovať, že potrebujem, ak chcem niečo mojich účastníkov a účastníčky naučiť, tak ich vlastne potrebujem priviesť reflexiou k tomu, že čo videli, čo zažili, aby to popísali oni samotní a potom im to povedzme dovysvetliť, pridať k tomu tú teóriu, tie argumenty, fakty, poznatky. Hej? Takže to je ako pre mňa veľmi dobrá metóda, ktorá sa dá využiť. Určite, veľmi zaujímavá, ma to zaujalo tak na prvé počutie. Moja otázka znie, že poďme si takú nejakú exkurziu vyskladať, možno nie úplne konkrétne, ale či existujú možno nejaké body alebo mantinely, ku ktorým by sme sa mali dopracovať? Tým, že vlastne ideme do prírody a že tá exkurzia by mala mať nejakú krivku a bavíme sa o zážitku, tak vlastne v zážitkovom učení sa aj nachádza taká krivka, ktorá pomenúva, že máme nejaké napätie, sa nám tam začne vyvíjať a potom máme nejaký čas. Hej? Čiže v tom úvode, keď sa stretneme s účastníkmi, tak okrem toho, že sa zoznámime a že účastníci sú plní nejakého takého vzrušenia, motýlov v bruchu, že čo to bude a prvýkrát to zažívam a možno niečo uvidíme, tak toto očakávanie pretaviť okrem toho, že ich do spoznávania, tak vlastne si povedať nejaké pravidlá, čo predpokladáme, že budeme vidieť, čo si chceme, aby sa tí ľudia tým riadili, aby si ten lektor vlastne povedal, že čo môžu a čo nemôžu robiť, on musí udať tie mantinely. No a potom nastupuje tá vzdelávacia časť, kedy nám tá pozornosť, motivácia, všetko u tých ľudí a napätie stúpa. A ono sa to tak niekde v časti okolo 40 minút tak ustáli, upadnú otázky, ľudia sa dostanú do nejakého tempa a my vtedy z hľadiska toho ako keby dizajnovania tej exkurzie, aby ľudia odchádzali s dobrým zážitkom, aby naozaj niečo si odnesli, tak potrebujeme vlastne dostať do nejakého vrcholu. Čiže my keď sa dostaneme do nejakej apatie, tak vlastne ten lektor prírodného turizmu musí vedieť, že na tej ceste mám nejaký dôležitý bod, kde zrazu mi tá pozornosť a to napätie, to vzrušenie u tých ľudí ešte vyskočí vyššie. Hej? Čiže Jerguš spomínal, že u neho to tak väčšinou býva okolo také 1,5 hodiny, že niekde v tej fáze takého útlmu on veľakrát im dá znovu sa najesť, lebo to je dôležité merkovať, že jedlo je strašne dôležité, je to základná fyziologická potreba, ktorá keď nie je pokrytá, tak potom ľudia môžu kadejako reagovať a nemusia byť úplne komfortní. No, ale teda vlastne, keď sa dostaneme po tej fáze toho odpočinku až do toho vrcholu, tak ten vrchol môže byť rôzny. Môže to byť nádherný výhľad, môže to byť možno nejaký zaujímavý strom, o ktorom máme čo povedať, alebo to môže byť nejaká fotopasca, ktorú si vlastne ľudia pozrú a vidia tam nejakú zver a tak ďalej. Takže to je ten prvý vrchol, ktorý na tej exkurzii máme.
K tomu sa pridajú znovu otázky, zreflektujeme, odovzdáme nejaké teoretické poznatky a vlastne potom zákonite, keď ideme kopcom hore, tak ako sa vždy hovorí, že je čas ísť aj dole. Na to sa vždy tešíme, hlavne po niektorí, ktorí nemáme kondičku, tak zákonite si vždy hovorím, že keď už raz prídem hore, tak pôjdem aj dole, takže nám to aj v tej aj v tej krivke nám to potom začne klesať, čo je v poriadku, lebo ten útlm a to uvoľnenie je dôležité. Ale hovorí sa tak z toho zážitkového hľadiska, že je dobré, keď človek dosiahne vlastne v rámci tej dramaturgickej krivky nejaké dva vrcholy emočné, alebo také, áno, emočné, tak tam si možno, že práve môžeme dať znovu obed, lebo keď si to tak akože rozpočítame, tak nám to tak vychádza. A potom vlastne musí ten lektor alebo lektorka prírodného turizmu myslieť na to, že aha, tak ešte niečo im potrebujem odovzdať. Ešte niečo by sme na tej ceste mali stretnúť, vidieť, možno, že by sa mali niečo nové dozvedieť, aby mali nejaký aha moment. No a teda to je ten druhý vrchol, ktorý by mal byť trošičku vyšší ako ten prvý, ale keďže vieme, že príroda je nevyspytateľná a je veľká učiteľka, tak kadečo sa môže stať. Počuli sme kadejaké príbehy neočakávaného rázu, takže vždy si treba niečo nachystať a potom už tak nechať vlastne tých účastníkov tie zážitky spracovať. Hej, že ten ako keby to uvoľnenie je dôležité. Ale zase to nesmie ísť úplne dostratená. Hej, že my nemôžeme teraz nechať tých ľudí na pospas tým emóciám a všetkému samotných. Čiže opäť platí to, že po zážitku je potrebné to zreflektovať, potrebné si to pomenovať, čo sme videli, aký majú z toho pocit a tak ďalej. A vlastne potom ich tak prirodzene dosprevádzať vlastne ku koncu exkurzie. Ideálne je, ak odchádzame ako skupina, aby sme sa ako skupina aj vracali, aby sme sa spolu rozchádzali a lektor je ten, ktorý tam má držať tie mantinely, takže ak ich on víta, tak by sa mal s nimi aj rozlúčiť. Hej, čiže práca v kruhu je podľa mňa to najlepšie, čo môže byť, vedieť si ľudí postaviť naroveň, jednotlivo do očí, aby sme všetci sa počuli. Ten kruh je taký vzácny archetyp, ktorý sa dá využívať pri rozprávaní rôznych vecí, aj výkladu. To ja napríklad odporúčam. No a samozrejme by som odporúčala sa potom lektorov, aby sa nebali pýtať svojich účastníkov, že čo sa im páčilo, čo by zlepšili, pretože len to ich môže posúvať ďalej. Ja keď sa nebudem pýtať, tak nebudem vedieť, ako na tom som a potom možno budem mať také otázky, že a prečo mi nikto neprišiel na stretnutie, hej, že veď to bola taká super exkurzia tá prvá, aj tak veľa ľudí som mal a zrazu teraz ako som dal druhý termín a nikto neprišiel, takže treba sa popýtať, či tam nie je niečo skryté, čo ľuďom vadilo alebo nebolo dobré. Čiže tá spätná väzba hrá tiež takú dôležitú rolu? Určite áno. Super. No ja, keď som sa tak zamýšľala, ako kráčam, hej, v tejto našej fiktívnej exkurzii, tak rozmýšľam, že určite to asi treba inak vyskladať, keď mám v skupinke deti, alebo keď mám v skupinke seniorov, alebo dospelých, produktívnych ľudí, čo majú veľa energie. Čo by si tak možno poradila, ako pracovať s týmito skupinami rôznymi? No to je veľmi široká a rozsiahla otázka, pretože vlastne tak, ako sme sa bavili, že lektor sa musí vzdelávať celoživotne, tak vlastne jednu vec, nad ktorou musia rozmýšľať, je, že možno si tak trošku prejsť a naštudovať tieto cieľové skupiny. Ich je rôzne. Môžu byť tie cieľové skupiny rôzne. Máme aj tu. My sme si tak ako rozškálovali, že inak sa robí s deťmi mladší školský vek, inak proste s puberťákmi, inak s mladými dospelými. Takže je to veľmi špecifické, ale čo môžeme, keby sme to tak mohli, keby som to tak mala zgeneralizovať, tak samozrejme, že čo ľudia milujú je, keď si môžu niečo prakticky vyskúšať, pretože to je taká aj tá ako keby, že učenie sa skúsenosťou. Čiže ak je lektor vybavený, určite je dôležité používať rôzne kreatívne spôsoby alebo pomôcky, metódy, ako tých ľudí vtiahnuť. To je ako podľa mňa to platí na všetkých. Aj keď si dospelí asi nebudú chcieť odlievať stopu, ale tie maličké deti áno. Ale tí väčší dospelí ľudia budú radi vidieť, ako sa napríklad stopuje a monitoruje zviera v teréne, že či na to existujú nejaké sofistikovanejšie technológie, alebo ako je to teda s tými fotopascami, či im pomáhajú pri tom stopovaní a tak ďalej. Hej? Čiže čo viem povedať je, že ak si lektor
lektor nie je istý, aká skupinka mu tam príde alebo ako má na ňu reagovať, tak už vlastne všetko sa dá nájsť aj na internete, že si zadá, že v čím je špecifická skupina, ja neviem, mladých ľudí od 15 do 17 rokov a na čo si mám dať pozor a určite sa tým riadiť, že nespoľahnúť sa na to, že veď tak ale veď to dám intuitívne, lebo ja mám skúsenosť, že ani veľmi veľký profik si nedovolí improvizovať, hej? Že to už potom musia byť neviem aký, že vždy je dobre mať plán a potom mať tých 20% na improvizáciu, ale určite nemá to opačne tak. Takže že určite aj o tých cieľových skupinách sa dá veľmi veľa rozprávať. A každá je v niečím akoby, ja to tak vnímam, že ja ich vnímam ako dar, hej, že lebo pri každej cieľovke zavnímaš niečo iné, alebo tým, že niektorí sa potrebujú viacej ponoriť do témy, niektorých zaujíma takéto praktické fungovanie, hej, to sme my v produktívnom veku, že no dobre, tak a teraz ako to funguje v praxi a v živote a zase tie malé deti vedia tak ako objavovať a tebe sa podarí objaviť niečo, čo proste si tam predtým ani nevidela, ale tie malinké deti to vyňúrajú, takže poukážu na to, tak je to také veľmi zaujímavé. Čo ma ešte teraz napadá je, že ja napríklad ako lektorka viem rovno povedať, že mne sa veľmi dobre, že ja za tie roky si viem povedať, že ktoré cieľovky sú pre mňa akoby nosné. Áno. Ja milujem vek od 15 do 17 rokov, lebo sa im viem priblížiť, ale vek takých tých 6-8 rokov to je ako pre mňa, že bolesť. Viem to urobiť, ale necítim sa v tom úplne komfortne a potom si vlastne musia tí lektori, keď si to ochutnajú, vyskúšajú, tak povedať, že či si náhodou nepoviem, že ja sa idem venovať nejakej konkrétnej cieľovke. Presne tak, že si aj zadefinuje a tým pádom bude doma v tom, čo robí. Presne a tak. Vlastne nikde nie je napísané, že musí obsiahnuť všetky tieto cieľové skupiny. Lebo vlastne pri lektorovi prírodného turizmu nikto neočakáva, že to bude vševedko alebo vševedka, ktorá vie odpovede na všetky otázky. Ono to ani nie je možné, hej? Že vlastne je úplne prirodzené povedať, že ja sa v tejto téme neorientujem, ale vie nasmerovať. A to isté je vlastne aj o tých cieľových skupinách, že ja nemôžem si teraz ako keby sa nanútiť byť neautentická vo vzťahu úplne k takýmto malým deťom. Aj napriek tomu, že som napríklad matka a moje deti si týmto vekom prešli, ale teda oveľa lepšie sa teraz cítim vo veku, keď mám syna medzi 15-17 a proste už je to párťák a je to úplne iný vzťah, hej? Čiže viem mu ako keby tak bližšie a lepšie odovzdať veci, ktoré mám. A to si myslím, že teda platí aj pri lektoroch prírodného turizmu. Super. No rozmýšľam, že máme teda exkurziu, máme nejaké zručnosti, máme cieľovú skupinu. Teraz ako dáme tým ľuďom vedieť, aby s nami na tú exkurziu išli? Že tých možností je naozaj mnoho. S kým sa dá spolupracovať? V rámci možno aj okresu, v rámci možno nejakého národného parku. Nemusí byť v tom ten lektor v podstate sám a zároveň musí nájsť spôsob, ako tých ľudí osloviť, aby na tú exkurziu prišli. No, to by som skorej čakala ja od teba, lebo ty si taká vraj veľmi dobrá na prezentačné zručnosti. Ja jediné, čo viem, aj čo riešime v dobrovoľníctve a myslím, že sa to uplatňuje aj v iných sférach, je taký ten Golden Circle od pána Sineka, kedy vlastne v tom strede je práve to, že nejdeme predávať produkt a my potrebujeme predať svoju vášeň, tú motiváciu, prečo to robíme. Čiže to je asi najdôležitejšie, čo si musia lektori zodpovedať skôr, ako začnú riešiť tie rôzne nástroje, metódy a formy, ako sa priblížiť ku svojim klientom alebo ako si ich nájsť, ako ich zaháčknúť, tak je vlastne si povedať, že prečo ja toto robím a čo ma na tom naplňa. Hej? A to je to, po čom ľudia idú ako muchy včely po mede, tak sa to hovorí, včely po mede. Takže neviem, že čo ty na to hovoríš, lebo ako mne tento Golden Circle vlastne dáva veľký význam. Ja určite súhlasím, aj som to tak sama chcela pomenovať, že síce existuje mnoho nástrojov, v dnešnej dobe ich je naozaj neúrekom, či už populárne fenomény sociálnych sietí, kde sa vie človek v podstate aj zadarmo prezentovať,
kde je naozaj veľký priestor na to, aby mohol takýto lektor zdieľať tie zážitky z tej exkurzie medzi tých ľudí, ktorí to napríklad ešte nezažili. Či už formou fotografií, videí, hociakých videopozvánok. Na to sa tí ľudia naozaj tak lepia, lebo vidia tú charizmu toho človeka a chcú to zažiť na vlastnej koži. Tak okrem takýchto spôsobov aj nejakej možno platenej inzercie, ak si vie niekto dohodnúť, možno nejaké online portály alebo aj printové materiály, ešte stále môžeme využívať nejaké lokálne alebo rozdávať letačiky v rámci dediny, okresu. Tak si hovorím, že aj tak najviac funguje taký ten klasický typ marketingu a to je vlastne doslova z angličtiny preložené, že práca úst, work of mouth, a to je o tom, že najviac to predávajú tí ľudia, ktorí to zažili. Čiže keď ten produkt je 100% a ten lektor má tento dar, to zanietenie pre tú exkurziu, tak neexistuje, že sa to postupne, samozrejme, že nepôjde to hneď, že vypredá exkurzie na pol roka dopredu, keď urobí iba prvú, ale postupne to je taký efekt tej snehovej gule, že sa to nabalí a tí ľudia si to navzájom hovoria. A zažila som to na vlastnej koži, keď som sa vrátila s mojou sestrou z exkurzie, že ona o tom nemohla prestať rozprávať. A povedala to, hej, že v práci tu máme ďalšiu komunitu, ktorá napríklad vôbec o tej exkurzii predtým nepočula. Povedala to doma, hej, čiže zapojili sa deti, zapojil sa manžel, povedala to kamarátkam na káve, hej, čiže tam to je najlepší marketing, je to úplne zadarmo a ten človek to vlastne hovorí z toho presvedčenia, lebo to zažil a tých ľudí okamžite nakazí tou emóciou. Čiže to by som tak za seba povedala, že ten zážitok predáva. Niekedy aj sám. Určite súhlasím a nám sa napríklad osvedčilo, a to bolo hlavne u seniorov, keď v dobrovoľníctve robíme rôzne, sa snažíme získať na dobrovoľnícke príležitosti ľudí, že nám funguje aj to ešte, že zober si so sebou kamaráta alebo kamarátku. A robíme to aj pri školeniach, že vlastne dávame zľavenú cenu pre tých, ktorí prídu vo dvojici. Pretože ja osobne tiež nie som typ, ktorý by šiel na exkurziu do neznáma, kde by som možno, že mohla stretnúť medveďa, aby som tam nemala nejakú blízku osobu a ešte keď môžem mať v tom zľavu, tak proste je to také, že zrazu akože, prečo by som nešla, hej? Tak a to presne ti začne nabalovať tých ľudí a tým pádom si vieš napríklad naplniť. My si naplňame školenie týmto a zároveň vieme, že tá podpora vlastne je dôležitá na tom školení, že sú dve osoby a tuto mi to príde, že tak sa ti lepšie kráča s niekým, s kým vieš zdieľať aj skúsenosti, aj emócie, aj zážitky a ešte je to pre teba blízky človek, lebo sa môže stať, že sa s nikým nestretneš, hej, v 10-člennej skupine, že ti nikto nezarezonuje alebo sa trošku ohambie, že nechceš proste nie si ten typ, ktorý hneď nadviaže kopec priateľstiev, takže ešte toto ma tak napadlo, že ešte to by mohol byť jeden dobrý typ, že taký ťahač, ako si k sebe získať ľudí na exkurziu. Určite a je určite dôležité povedať, že každý by mal taký spôsob tej komunikácie navonok zvoliť, aký mu je naozaj prirodzený, hej, že keď sa niekto necíti, točiť videá alebo niečo, tak som s tým OK, že aby ostal v tej svojej komfortnej zóne, ale myslím si, že niektoré možno v časti sa dajú aj prekonávať, ale tí ľudia to potom cítia, hej, že musí to byť naozaj také autentické, aby sa ten človek v tom cítil dobre, ten lektor. Určite. Autenticita je asi najdôležitejší atribút aj prezentácie nejakých vedomostí, ako toho lektoringu a zároveň aj pri tej komunikácii s verejnosťou navonok na prezentáciu nejakého produktu. A zároveň je to ťažké, hej, že dnešná doba síce baží po autentických ľuďoch a autentických zážitkoch, ale zároveň je to niekedy ťažké tak objaviť v sebe, že čo je to autentické. A tam podľa mňa platí iba jedno pravidlo. Treba skúšať, pýtať si tú spätnú väzbu opäť od svojich najbližších možno, keď sa bojím, že mi niekto naloží z verejnosti a trošku ma to bolí, lebo nie vždy sme naučení prijímať kritiku a tak, ale že bez vyskúšania, keď kto nič neskúsi, tak sa nič nedozvie a nezistí. Máš možno ešte nejaké také odporúčania na záver? Možno nejaké také 4-3 bodíky, ktoré by si ešte povedala našim lektorom?
Veď ja som ich už povedala na začiatku, že vlastne naozaj, že nech sa neboja robiť chyby, lebo chyba je kamarátka, že už sme naozaj v tej dobe, kedy nemusíme chyby stigmatizovať. Nech sa neboja priznať to, že niečo nevedia, ale zároveň, že nech si pýtajú tú spätnú väzbu, lebo len tak sa môžu posúvať a zároveň, že ja by som ich tak chcela pozvať, že možno, že to, čo chceli vždy zažiť oni nejakým spôsobom alebo chcú prežívať, tak nech to skúsia vymyslieť tak, aby do toho pozvali aj tých ostatných. Že keď ja milujem spať pod širákom a pozorovať hviezdy, tak nech to skúsia vyskladať tak, aby k tomu prizvali tých iných, lebo to je to, čo milujú, to je to, čo ich náplňa a to je to, čo vlastne na čo sa tí ľudia chytia a budú mať z toho ten dobrý zážitok a ešte sa naučia aj súhviezdia. Takže a nad tým všetkým, keďže sa bavíme o ochrane prírody a ideme naozaj do ťažkých dôb a ide nám aj o budúce generácie, tak možno, že takéto Immanuelove, Kantove, keď už som začala tými hviezdami, to ma tak teraz napadlo spontánne, že hviezdne nebo nado mnou a morálny zákon vo mne, že aby sme si uvedomili, že planetu máme len jednu. To je naozaj veľmi pekný záver. Ďakujem ti za rozhovor, verím, že bude prínosný pre mnohých. A ja držím všetkým lektorom prírodného turizmu palce, že nech sa im darí. Ja takisto.